Za obeť tak padla aj veža dopravnej polície, ktorá bola súčasťou diaľnice celé 10 ročia. Posledné obdobie síce chátrala má, ale za sebou zaujímavú históriu, o ktorej možno mnohí z vás netušia. Určite ste si ju všimli, keď ste po diaľnici opúšťali hlavné mesto. Takto vyzerala veža, ktorú v minulosti využívali dopravní policajti ešte pred pár dňami. No a takto vyzerá dnes. O pár dní bude definitívne zrovnaná so zemou. Stojí totiž doslova v ceste projektu rekonštrukcie diaľnice D1, ktorú budú rozširovať na vyše 3-kilometrovom úseku od Triblaviny až po Vajnory a výstavbe križovatky D1 D4. Po revolúcii policajti veže opustili, potom tam sídlil súkromný záchranný systém, ktorý pomáhal motoristom pri nehodách. V budove bol potom autoservis alebo bar, no keďže prístup k nej z diaľnice bol obmedzený, začala neskôr pustnúť a chátrať a prespávali v nej bezdomovci. Nejaký kredenc. Dobrý, celkom dobrý. Ide aj zavrieť. Stolička. Spreje. Jedna miestnosť. Aha, ľudia. Niekto si tu pripevnil takú tónu. Snažím sa už zobrať motor. Toto bola asi nejaká kaviáreň alebo bar. Riadne to rozbili. Kúknite sa na to veľké zrkadlo. Asi fúkar. Viete čo to je, nie? Čo vám suší ruky. Ešte 83 korún to stálo. By nás videli. 2018. Aké cigarety. Celý bordel je tu. Aha, tam je kravička. To som bielý. Kúkajte, už je kravička. Šrubovák. Niekto si tu rozbil HTC. Rozbite.
nejaká tajná jama. Nejaký gauč. Tu som však. Takže ak sa vám dnešné video páčilo, dajte odber, like. Čakajte ďalšie videá. Ďalší takýto miest.